Ahojte, moje meno je Michal Akatoš a som zakladateľom otužileckého klubu Ľadoborci Slovensko. Otužujem 13 rokov. Spolu s mojimi kolegami vás budem sprevádzať projektom Dávaj, makaj, otužuj. Jeho prvou časťou bola beseda, ktorá bola súčasťou série Dávaj, makaj, silné večery. Zúčastnilo sa vás tam 40 ľudí, takže dúfam, že budeme v takomto počte pokračovať aj ďalej. A ďalším krokom bude praktický workshop. Jeho praktická časť sa bude konať tu, v tomto areáli, v tomto atriu, priestoroch Dávaj, makaj. A budete si môcť vyskúšať minimálne dva praktické spôsoby otužovania a dozviete sa ďalšie praktické tipy a rady pre otužovanie. Tak verím, že sa všetci uvidíme na tomto workshope, ktorý sa bude konať 28. v sobotu o 9:00 ráno. Sleduj nás a dozvieš sa viac.